V komornej atmosfére sa v podvečer odohral ligový zápas starých pánov už v poradí 8. v tejto sezóne. Bývalé hviezdy košického športu to však ešte nezabalili a stále dokážu predať svoje umenie. Domáca Delta privítala na svojej palubovke vedúci Celtic, ktorý má na svojom konte 7 víťazstiev, 1 remízu a doteraz ešte neprehrala. Futbal plný zvratov a technického umenia, bolo sa na čo pozerať, no polčas skončil bezgólovo a góly sú predsa korením futbalu. Tak sme radi, že prvý polčas vyšiel obidvom družstvom, keď góly sme nedali ani jedný, ani druhý, ale potvrdzuje sa, že hrá prvý s tretím v súťaži. A myslím si, že tu vidíme vynikajúci futsal a mali by aj podstatne mladšie družstvo a problémy s jedným aj s druhým družstvom, pretože sa tu dneska stretáva garnitúra, ktorá už na trávnikoch alebo v hale niečo odkopala a tomu nasvedčuje aj celý priebeh, že to má aj hlavu aj petu. V druhom polčase sa to s gólmi rozbehlo, zápas končil víťazstvom Delty 3-2. Celtic aj napriek prvej prehre v sezóne ostáva na čele tabulky s 21 bodmi. Delta je tretia s 19. Michal Savko, Televízia naša.